Vítam vás pri ďalšej epizóde Hľadania hlboko. Ostali sme stále v Janíkoch, pretože nám majú čo ponúknuť. Momentálne sa nachádzame vo Hviezdicom hrádku. A to, prečo sa tak volá, môžete zistiť práve teraz. Archeologické nálezy naznačujú, že táto pevnosť vznikla niekedy v 17. storočí a jej účelom bolo zabrániť pádu Turkov na toto územie. Vo vnútornom areáli sa našli stopy 13 drevených budov s rôznymi rozmermi a slúžili na ubytovanie strážcov a ako sklad zbraní. Samotná pevnosť má nepravidelný šesťuholníkový tvar a aj najdôležitejším prvkom je zemný val, na ktorom práve teraz stojím. V blízkosti drevených budov sa našli úlomky kostí zvierat, hlinené hrnce, dlaždice, železné reťazky a množstvo klincov. Vpád Turkov očakávali cez most, ktorý stal približne na tomto mieste a preto bolo toto miesto ideálne na obranu. Cesta k tejto pevnosti trvá približne 10 minút. Tentokrát je aj označená turistickou tabuľou a preto ju veľmi ľahko nájdete. Tešíme sa na vás pri ďalšom videu.